Príjmy absolventov 2 roky po skončení vysokej školy sa líšia aj o 1 000 eur. Informácie ponúka portál Lepšie školy, ktorý dnes spúšťa Ministerstvo školstva. Najlepšie podľa neho zarábajú absolventi fakult, ktoré sa orientujú na informatiku a elektrotechniku. Medzi tých, ktorí zarobia najmenej, patria aj začínajúci učitelia. Na konci rebríčka sú aj ich platové očakávania. Slovenská komora učiteľov tvrdí, že plat začínajúceho učiteľa je na úrovni absolventa strednej školy bez maturity. Ak sa nezvýšia platy v školstve, najmä platy začínajúcich učiteľov, nie je nádej, že príde do škôl dosť kvalitných mladých pedagógov. Ich príjem je taký malý, až je to absurdné, tvrdí viceprezident Slovenskej komory učiteľov Vladimír Crmoman. Nástupný plat učiteľa je momentálne 590 eur, čo je na úrovni absolventa bez maturity. Po 2 rokoch je to mierne na 600 eur. Marcela Glevická z portálu Profesia hovorí, že platové očakávania absolventov pedagogických fakult patria k najnižším. Rozdiel je aj 300 eur. Najmenej čakajú absolventi na východnom Slovensku. Kým absolvent pedagogickej fakulty Univerzity Komenského očakával, že bude zarábať 900 eur mesačne, absolvent pedagogickej fakulty Prešovskej univerzity očakával, že bude mesačne zarábať 601 eur. Určite na to má vplyv aj to, o aké pozície sa po skončení svojej školy uchádzajú. Teda či chcú učiť, alebo sa zamestnajú v súkromnej sfére. Hovorkyňa ministerstva školstva Beata Dupaľová. My si uvedomujeme, že nástupné platy učiteľov sú nízke. Faktom však je, že v roku 2013, 2014 aj 2015 sa zvyšovali tarifné platy o 5% a robíme všetko preto, aby sa vo zvyšovaní pokračovalo. Sme však závislí od možností štátneho rozpočtu. V novom programovacom období by si podľa nej mohlo 2000 mladých učiteľov prilepšiť o približne 200 eur v rámci projektu Excelentní učitelia. Je založený na tom, že skúsení učitelia budú pomáhať začínajúcim. Šéf školských odborárov Pavel Ondek hovorí, že možnosť privyrobiť si pomôže, ale istotu dáva iba tarifný plat. To navýšenie jednoducho nie je také, ako by malo byť. Sice je tam kariérny rast toho pedagogického zamestnanca, ale aj napriek tomu nestačí ten plat na to, aby mohol si založiť rodinu a poprípade kúpiť byt. Pritom práve absolventi pedagogických fakult často uvádzajú, že chcú ostať učiť. Katarína Otová, RTVS.